Moje meno je Viktor a možno ma poznáte z projektu a kapely Fakult alebo hudobnej školy LFO, kde pôsobím ako DJ VKTRD. Dnes sme u muzikera a máme tu novú zvukovku od Solid State Logic SSL1. Je to dvojkanálová zvukovka, ktorá nahráva až 32 bit float, 192 kHz, takže totálne dielo. Má tu jeden kanál, ktorý je dedikovaný na mikrofón a máte tam XLR. Akurát škoda, že ten XLR není kombinovaný XLR TRS a XLR, ale je to klasický Neutrik iba XLR. Na tom kanále máte klasika gain 48V, čiže Phantom aj pre kondenzátorové mikrofóny, low pass filter pri hovorenom slove, ktoré nahrávame práve teraz. A zároveň tu máme ešte gombík 4K, ktorý znamená, že si zapnete taký zvukový enhance, ktorý vlastne keby emuluje staré konzoly série 4000 od SSL, ktoré enhancenú zvuk vo výškach a v nejakých stredobasoch a pridajú mu taký airness a takú akože väčšiu silu, silnejší enhance. Naozaj sme to vyskúšali aj teraz, hovorím do mikrofónu so zapnutým 4K a je počuť ten zvuk, že je naozaj výraznejší, silnejší, hutnejší a naozaj ma baví ten gombík. Ja skoro som zabudol, daj like a subscribe. Potom tu máme ešte kanál 2, ktorý je klasický mikrofónový kanál, ale kombinovaný s linkou, takže po prepnutí button line to máte ako klasickú linku. Škoda, že je to mono. Pri týchto dvoch kanáloch by som povedal, že by bolo fajn, keby sú obidva na rovnakej úrovni, čiže aj tento by mal low pass filter a 4K možnosti a takisto 48V a XLR vstup a mohlo byť z toho celkom fajnové stereo, lenže Solid State už má zvukovku SSL2, ktorá je vlastne full 2 channel. Toto je taký 1,5 channel, pretože máte tu síce dva kanály, ale ten jeden je teda taký ochudobnený o to, že tam nemá tých 48V low pass a 4K enhance. Klasicky, keď ideme ďalej, tak tu máme veľký button na monitory a ten button sa mi naozaj ľúbi, tiež je taký signature pre tie SSL produkty. Možno poznáte ešte z tých vyšších rád, že má taký modrý feeling na sebe, ale každopádne button je fakt super. No a zároveň monitor pre sluchatka a button na mix, zapínanie monitoringu alebo vypínanie monitoringu, kde sa to hodí napríklad aj v tejto situácii, kedy sedím oproti monitorom a ten mix mám vypnutý, aby mi neišiel ten monitoring môjho hlasu naspäť a nezdvojoval sa. Čiže super funkcia, ktorá sa naozaj hodí pri nahrávačkách podcastov alebo hovoreného slova do videa alebo do nejakých takýchto talking head videí. Zároveň tu mám zapojenú aj túto mašinku, na ktorej by som chcel demonštrovať nejaké nahrávanie šikovné, pretože táto mašinka je kompletne bez power zdroja, čiže buď ti fičí ako mne teraz na USBčko z MacBooku, alebo si pripojíš externú powerbanku. Tak poďme to zobrať von a vyskúšajme, ako sa na to nahráva. OK, sme naspäť dnu zvonka, kde bolo fajnovo teplo slnečko a tým, že to je také jednoduché, ale kompaktné, tak fakt nebol pre mňa problém si to zobrať hore dole von a naspäť z obedu som to proste po ceste vyťahol z ruksaku a natočili sme si rýchlu session. Vonku som si nahral nejaký základ a teraz by som si chcel donahrať ešte nejaké ďalšie veci, ako sú high-key snary, nejaké fily a synťačik a posledná vec, ktorú nahrám, sú samozrejme aj nejaké skreče. A všetko to pôjde cez tú malú konzolku priamo do môjho Abletonu. Zároveň môžem používať nejaké VSTčka, ktoré sú rovno k tomu produktu. Jednak k tomu produktu máte Ableton Lite, ešte nejaké jedno, druhé dávko a potom tam máte VSTčka a VSTčka priamo od SSL-ka. Legendárne napríklad Voice Strip alebo Drum Strip, ktoré môžem použiť práve teraz na tomto byte aj ja. Tak poďme na to. Nahratý, skráče sú nahraté, celkom sa mi to ľúbi. Myslím si, že sa to podarilo a bolo to vďaka práve tejto zvukovke, ktorá je fakt šikovná, páči sa mi proste ten jej zvuk, naozaj na tom majkovom preampe ste mohli počuť, že to bolo celkom schopné. Na to, že to je takéto malinké ľahučké, dáte tu len do ruksaku, tak si myslím, že aj tá build quality tam je super. Je to síce taký plast na boku, ale je to masívny plast a hore máte normálne kov. Plus akože cítiš tie bateny, aj vidím tie bateny, že sú veľké, hrubé a že majú aj taký akože veľký základ, ten bass. Zároveň outputová časť je tiež kovová, není plastová, takže to je dôležité, takisto si myslím, lebo niekedy tie plastové sokety pri častom používaní káblov hore-dole sa dokážu zlomiť alebo vypadnúť. To pri zvukovke niekedy dokáže byť dosť problém. Cenovka tej zvukovky je tiež úplne solid, ja si myslím, že
na taký ten 1,5, skoro dvojkanál, je to fakt dobrá cena. A jedine, čo by som tej zvukovke vytkol, je možno práve to, že ten XLR-ový vstup není kombinovaný aj jackový, ale teda je iba obyčajný XLR-ový, ale aspoň je to Neutrik a zároveň že to mohlo byť zlinkované tie kanály, že mohli fungovať ako stereo, že to mohli byť napríklad aj na tom microvom, mohlo byť teda ten zdvojený kanál a možno zlink a tým pádom by som mal krásny stereo channel, pretože dnešný beat aj s Scratchom všetko nahralo v mono, tie kanály sú vlastne mono tým pádom a to je také ochudobnenie. No ale zase je tam extrémne pridaná hodnota, je tam proste 32 bit float nahrávanie, čo je akože neskutočná výhoda pri recordingoch. A ako ste mohli vidieť, je to super, aj keď som vonku a nemám čas rýchlo riešiť nejaké, akože teraz zvukové inžinierstvo, ale naozaj proste rýchlo mám tu hostia, rýchlo chcem nahrať nejaký podcast alebo Reelsko. A toto si proste len zapojím do telefónu, pretože to je iOS support a má to USB-C, takže to funguje aj s iOS deviceami a priamo do toho môžem nahrávať Reelska alebo živé vysielanie na sociálnych sieťach. Má toto aj Kensington kľúč, ja to vždycky musím spomenúť, keď vidím na takýchto produktoch Kensington, že je to super aj do takej hudobnej školy, ako je LFO, že vlastne toto môžeme mať pre žiakov na stoloch, iba to zamknem Kensingtonom a ten žiak dojde, zapojí si vlastný počítač a kedykoľvek to tam má k dispozícii a môže vlastne full nahrávať. Pri Windowsoch si samozrejme driver stiahnete, ale tak na webe je celý support a pri Macoch je to, ako som povedal, už plug and play a takisto to funguje aj pri iOS deviceoch. Celkové hodnotenie tej zvukovky je fajn. Ja do môjho štúdia, keďže mám veľa mašín, by som potreboval jej väčšieho brata, ani nie SSL 2, ale ešte väčšie, ideálne ten Big Six Mixpult, ale teda môžem povedať, že s tými som sa už stretol a mali naozaj ten istý zvuk, ako má táto zvukovka. Čiže takisto ten dedikovaný Legacy Sound 4K button, alebo teda 4000 series button, ktorý emuluje tie staré konzoly SSL zo štúdií a proste build quality, monitoring šikovný, všetko tam je naozaj dobrá zvukovka. Nielen pre začiatočníkov, ale ideálna pre začiatočníkov, ale takisto pre profesionálov, napríklad pre tých, čo majú doma už veľkú zvukovku a potrebujú niekde behať za klientmi a chcú mať ten istý sound, ako majú doma, tak zoberú proste toto. To je fakt akože neskutočne šikovná vec na to, že to môžem len zobrať do ruksaku a nič to neváži. Spolu, keď mám takýto nejaký akože srandovný prenosný setup, že to celé funguje z baterky, tak akože štúdio si rozložím naozaj všade. V prírode, v kempe alebo len tak na lavičke v parku. To bolo na dnes všetko. Daj vedieť na budúce, čo by som mal testovať, na čom by som mal spraviť beat alebo scratchovať a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.